Takže ešte raz vám prajem príjemné popoludne. Ako spomenul Ďalal Sulejman, bol som na konci minulého roku na Kyjevskom Majdane. Rozhodol som sa tam ísť práve v čase, keď tam eskalovalo napätie, keď strhli na námestí v Kyjeve sochu Lenina a keď tam začínali násilnosti. Ako študent žurnalistiky som bol v tom, čo nám hovorili naši profesori, že jednoducho žurnalista musí byť čestný, nezaujatý, nestranný a tak ďalej. A z tohto dôvodu som nechápal postup našich novinárov, ktorí z tepla svojich redakčných kancelárií viedli doslova štvavú kampaň na to, aby propagovali násilie v Kyjeve. Preto som sa, ako som už spomenul, rozhodol ísť na vlastnú pesť do Kyjeva, na Kyjevský Majdan a vidieť na vlastné oči, ako to tam vyzerá. Rozdiel bol dosť značný, keďže naše médiá ukazovali zábery, ktoré boli plné masových demonstrácií, násilných stretov. A keď som tam prišiel, videl som poloprázdne námestia, kde bolo možno 2-3 tisícky ľudí. Ako som sa neskôr dozvedel od miestnych, tieto najväčšie protesty, najväčšie demonstrácie, tam boli cez víkend, kedy mali možnosť prísť ľudia, ktorí pracovali, ale kedy mali možnosť aj priviesť ľudí zo západu, zaplatiť im a tak podobne. Čiže bola to taká kvázi víkendová revolúcia. Ako som spomenul, boli tam asi 2 alebo 3 tisícky ľudí, ktorí tam jednoducho stanovali nepretržite. Ale neboli to pracujúci, neboli to študenti, boli to väčšinou dôchodcovia v banderovských uniformách, boli to zanedbaní ľudia, ktorí jednak boli zanedbaní tým, že už tam stanovali nejaký ten týždeň, ale boli to ľudia aj nezamestnaní, ktorí si jednoducho takýmto spôsobom chceli privyrobiť. Na Ukrajine sa úplne otvorene hovorilo o tom, že za účasť na Majdane dostávajú istú sumu peňazí. Preto som tam išiel aj s takými pocitmi trošku úcty. Aj keď som nesúhlasil vnútorne s požiadavkami, ktoré demonstranti na Kyjevskom Majdane majú, ale mal som k ním úctu, že jednoducho vydržia mesiace na tomto námestí stanovať. Až neskôr mi ukrajinskí novinári vysvetlili, že dostávajú asi tak 30 eur za týždeň za to, že tam stanujú. Plus jedlo a podobné veci, pripojenie na internet. Čiže táto organizácia bola skvele zvládnutá a nemôže tu byť reč o tom, že to bola len nejaká iniciatíva nespokojného davu, ktorý jednoducho takto prišiel a zrazu mal všetko k dispozícii. Je to smiešné. Takže to bola návšteva Majdanu. Mal som dosť rozpačité pocity z toho, ako to tam vyzeralo. Aj po návrate na Slovensko, to bolo na konci roka 2013, ako som spomínal. Neskôr ale začala na Ukrajine eskalovať situácia, konkrétne na Krymskom polostrove. A keď bolo vypísané referendum na 16. marca, takisto som sa rozhodol, že tam pôjdem a zistím, aká je situácia, zistím to na vlastné oči. Opäť naše médiá prezentovali situáciu, ako je Krym obsadený ruskými vojskami, ako sú na každej ulici ruské transportéry, vojaci a ako pravdepodobne budú obyvatelia Krymu hlasovať v referende pod hlavňami ruských samopalov. Prišiel som do Simferopolu deň pred referendum. Jediné, čo som videl za celý pobyt, videl som 2 transportéry neoznačených vojakov, ktoré stáli pred ukrajinskými kasárňami. V celom meste bol pokoj, ľudia žili bežný život. Jediný problém, čo bol, tak zohnať hotovosť. Lebo samozrejme, ľudia aj pod vplyvom médií boli trošku vystrašení, báli sa toho, čo príde deň po referende. Takže jediný problém bol vybranie hotovosti, ale situácia bola pokojná, ľudia sa schádzali na centrálnom námestí a vyjadrovali podporu miestnej regionálnej vláde a snahám o referendum. Keď prišiel deň D, deň referenda, bol som s niektorými ľuďmi, miestnymi ľuďmi na hlasovaní. Vôbec nebola pravda to, čo v ten deň písali prestitúti z OSME, že ľudia hlasujú pod hlavňami ruských samopalov. Ľudia išli sami od seba dobrovoľne hlasovať, vedeli, že je to na dobro ich veci.
celé referendum, ktoré malo dosť vysokú účasť. Nespomeniem si presne na číslo, ale bolo to niečo cez 80%. A samotné vyslovenie sa za pripojenie Ruska k Krymu bolo ešte vyššie 97%. Takže naozaj nebola pravda to, čo hovorili naše médiá. Nebola pravda to, čo prezentovali naši politici. Preto je podľa mňa na mieste otázka, či sú naše médiá, ktoré dennodenne čítame, dennodenne sledujeme, naozaj také nezaujaté a nestranné. Ja pevne verím, že tento môj pohľad, alebo môj subjektívny postoj, moje spomienky vám trošku pomôžu si utvoriť vlastný názor. Pretože nie som zastanca toho, aby ľudia čítali alebo vytvárali si svoj názor len na základe čítania alebo sledovania jedného mass media. Musíme v ľuďoch pestovať kritické myslenie. Ľudia mali čítať aj jedny médiá, aj médiá z druhej strany. A na základe toho si brať svoje argumenty a utvoriť si svoj vlastný názor. Takže toľko moje spomienky, počkáme ešte nejakých 5-10 minút a potom prejdeme k oficiálnemu programu. Ďakujem.